Tak, ahojte priatelia, tak máme tu ďalší z poradí Android boxov, konkrétne sa jedná o značku A95X Max. Ak by som tento test mal nazvať, tak by som ho nazval, že za tie peniaze niekedy sa oplatí dať viacej peňazí a neinvestovať do nejakých úvodzovkách šmejdov. Toto je box cenový celý od 70 do 75 eur na čínskych e-shopoch a myslím si, že toto, možno, že po tomto teste si budete tak rozmýšľať nad tým, či dať nejakých 30-35 eur za nejaký box, ktorý sa vám bude prehrievať alebo robiť bude mať nestabilný chod. Tak toto je Android box, ktorý zvláda skoro všetko a my sa pozrieme dneska na recenziu. Takže pozrieme sa na unboxing, ja už ho mám vybratý z krabice takže toto balenie obsahuje výborný ovládač, samozrejme je aj programovateľný, takže môžete si tu máme na vrchu tlačítka, môžete si naprogramovať aj svoj diaľkový ovládač, tak vlastne tento diaľkový ovládač môžete použiť na televíziu aj na tento Android box. Takže ďalej balenie obsahuje HDMI kábel, to už je samozrejmosť, napájací kábel a samotný Android box. Takže pozrieme sa na vstupy a výstupy. Takže na jednej strane máme 3x USB plus 1x microSD. Tak na ďalšej strane máme takže napájanie, ďalší vstup USB 2.0, vstup HDMI, vstup LAN, výstup SPDIF, výstup audio video. Tak ešte predu máme informačný displej. Tak zvláštnosťou tohto Android boxu je, že si môžeme otvoriť vrchný kryt a tu si môžeme napojiť ďalší hard disk, či už HDD alebo SATA, takže tak by som to povedal hneď, že tento Android box je prakticky neobmedzený. Toto máme konfigurácii 4 GB a 64 GB úložisko a môžeme si ho rozšíriť až, myslím, že to má podporu až 2 tera, takže no problém. OK, predu ešte máme, ako hovorím, informačný displej, ktorý zobrazuje, no ja vám ho zapojím radšej, aby ste to videli, lebo niekedy sa stáva, že človek kúpi Android box a zistí, že vlastne ten displej má veľmi slabé podsvietenie, tak pozrieme sa na to. Takže toto dáme naspäť. Takže predu máme informačný displej, ktorý nám vlastne zobrazuje iba čas, stav Wi-Fi a pripojenie buď USB kľúča alebo nejakých periférnych zariadení. Displej svieti veľmi dobre, ako no problém. OK, takže my teraz pôjdeme zapneme si tento box a vyskúšame si, čo dokáže tento Android box, takže ideme na to. Takže sme teraz v hlavnom menu, máme tu takýto zvláštny launcher, ja som priznám sa ešte takýto nevidel v žiadnom Android boxe, no ja by som použil určite nejaký iný, ale nevadí, to si dáme nakoniec. Takže pôjdeme najprv do nastavení a pozrieme sa na presnú konfigurácie. OK, takže pôjdeme na to. Tak pôjdeme do nastavení. Takže samozrejme klasika, môžeme sa pripojiť Wi-Fi alebo LAN. Bohužiaľ tento Android box v niektorých popisoch sa píše, že má 5 GHz Wi-Fi sieť, ale bohužiaľ nie je to pravda. Takže ďalej tu máme nastavenie zvuku. Tak, ponuka aplikácií. Ja už tu mám nejaké apky nainštalované, ale
keď si kúpite tento Android Box, tak je to prakticky holý Android, takže tak šetrič obrazovky, to si len tak rýchlo prejdeme, úložisko 64 GB, tak informácie, tak verzia 8.1.0, tak je to OK, tak rozšírené nastavenia, tak tu si môžeme nastaviť display, rozlíšenie, tak maximálne Full HD. Ďalej si môžeme zmenšiť displej alebo zväčšiť plochu. Tak HDMI CEC, čiže zapnutie Android Boxu a televízie naraz, playback settings, tak výstup audio, tak Power Key Definition, tak môžeme si zapnúť alebo vypnúť root, tak môžeme si aj pripojiť nejaké periférne zariadenia, či už Bluetooth myš alebo Bluetooth klávesnicu, tak Picture Mode a samozrejme More Settings, kde máme menu ako v mobilnom telefóne. Tak vrátime sa naspäť, samozrejme dátum a čas, jazyk, samozrejme slovenčina bez problémov. Tak klávesnica a tak ďalej, môžeme si pýtať príslušenstvo, poloha a samozrejme Google účet. OK, takže toto máme za sebou, pozrieme sa teraz do nastavení CPU-Z. Takže máme tu Amlogic X2 o takte 1,7 GHz, tá grafika Mali, vrátime sa naspäť, grafika Mali G31, čo je super, tak rozlíšenie Full HD, 4 GB RAM, 64 GB úložisko, tak systém 8.1, tak baterku tu samozrejme nemáme. Teploty, inak vynikajúce teploty aj pri záťaži, kedy som mal 4K teploty maximum, myslím si, že to vystúpilo na nejakých 55-58 stupňov, takže super. Tak ďalšie senzory tu nemáme. OK. Tak skúsime teraz YouTube 4K. Tak počkáme, kým on to natočí. Tak skúsime 4K. Tak dáme 4K. Tak a skúsime si 4K. Ja sa bohužiaľ musím prepnúť na kamerku, na vonkajšiu, keďže appku, ktorú máme, nezvláda 4K, takže ja to pustím teraz z kamerky. Takže máme tu 4K. Tak pozrieme sa na maximálne rozlíšenie. Pardon. Tak a máme to na maxime, takže môžete vidieť, že to nám prehrá 4K skoro v maximálnom rozlíšení, takže klobúk dole. Takže 4K bez problémov najmenších, takže OK. Tak vrátime sa naspäť. OK, tak skúsime teraz nejaké appky. Skúsime Horizon TV. Tak
Tak vidíme, že tie reakcie sú, by som povedal, bleskové. Tak vidíte, že tie reakcie sú fakt klobúk dole. Plánují trošku jiný systém, který by tedy té situaci měl pomoci. Tady na náměstí Míru byl ten velký zájem lidí znát ještě v podvětí. Tak super, takže reakcie bomba, no problém. Tak to bol Horizon TV, skúsime si ešte nejakú apku. Ja tu mám dva launchery a potom vysvetlím, prečo som tu dal druhý launcher. To si povieme na konci videa. Takže ešte raz. Tak skúsime si ešte nejakú apku inú. Tak máme tu ponuku aplikácií, takže viete, že tých apek je tu neurekom. Skúsime Antik TV. Už tu mám. Které se nedostalo dnes, doporučili jim, požádali, aby přijali případně na Palackého náměstí. Tak, takisto Antik TV. Tam funguje bez problémov. Tak ty zatím známe nejsou ani Tak, no problém. Takže to bola Antik TV. Tak, skúsime teraz niečo iné. Inak tento Android Box má vlastne dva obchody. Jeden je obchod Google Play a toto je prvá slabina, ktorá mi tak dosť vadí, a to je použitie vlastne obchodu Google Play vlastne pre mobilné telefóny. Škoda, že tu nie je obchod Google Play, ako má Android TV, originál od Google. Tu máte vlastne apky, ktoré sú tak povediac na mobilný telefón, a keď si nainštalujete či už MagioGo alebo Skylink z tohto obchodu, tak budete mať problémy s ovládaním. Ja tu mám síce nainštalované smart apky, ale toto je taká jedna výtka v úvodzovkách tohto boxu. Tak, máme tu aj druhý obchod App TV Store. Tak prezrieme si aj toto. Tak môžeme si tu stiahnuť. Nie je tu veľa tých apiek, ale do pozornosti dám iba. Pozrieme si jednu apku a to je Cloud TV Pro. Ja už ju tu mám nainštalovanú. Celkom zaujímavá apka. Exit. Tak, mám v apkách Cloud TV Pro. Tak kde si? Tak, tu je to tu hore. Tak, pokiaľ si nainštalujete túto apku, tak máte tam na 7 dní prakticky všetky televízie sveta. Po tých 7 dňoch vám budú vyskakovať nejaké reklamy, takže je to taká čínska apka, ale to len tak na ukážku, že ako to funguje v úvodzovkách. Tak pri prvom štarte nám načíta všetky televízne stanice. Je tam asi taká 50 slovenských a českých staníc, tak my si to aspoň vyskúšame, ako to funguje. Takže tak, už nám to načítalo, takže pozrieme sa na live. Uvidíme, či to vôbec funguje v úvodzovkách. Tak, môžeme si tu dať Čech, máme tu aj Slovek. Tak, skúsime si dať aj Slovek. Skúsime Markízu. Tak, celkom to šikovne ide, aj keď tá kvalita obrazu nie je nejaká bohviaká, ale celkom je to fajn. Joj HD. Takže túto apku si môžete aj nainštalovať zo stránky androidbox.sk. Ja som ju stiahol zo systému a môžete si ju nainštalovať. Budete mať 7 dní v úvodzovkách zdarma, takže a potom ak vám nebudú vadiť reklamy, takže no problém.
tá ponuka nie je veľká, ale pohode. OK, tak to bol Cloud TV Pro. Máme tu aj ponuku nejakých filmov, ale to je tiež obmedzené iba na 7 dní a samozrejme všetko je v angličtine, takže tak vrátime sa naspäť. OK. Tak, čo by som ešte dal z takých apiek pre zaujímavosť? Skúsime televízia Záznam. Samozrejme na tomto Android boxe vám bude prakticky fungovať všetko. Okrem jednej apky, a to je HBO Go originál. Bohužiaľ táto apka tu vôbec nefunguje, neviem kvôli čomu, ale vôbec sa nedá spustiť, takže neviem. Inak Magio Go, Skylink, sledovanie TV a tak ďalej, to je ako bez problémov, takže pokiaľ si kúpite tento Android box, tak niekedy sa oplatí investovať viacej peňazí do takéhoto už trošku vyspelého Android boxu, takže výborný, nádherný obraz, super. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, krásný dobrý večer i ode mne. Jak už vidíte, takže to bola televízia Záznam. Tak vrátime sa naspäť. Tak, OK, tak to je asi všetko. Máme tu samozrejme aj kódy. Ja som si už nainštaloval tu nové kódy 18.6. Keď si kúpite tento Android box, tak je tu bohužiaľ kódy 17.6 úplne starý, takže ja som ho odinštaloval a nainštaloval si najnovšiu verziu 18.6, takže asi tak, OK. Takisto aj Stream Cinema a tak ďalej vám tu bude fungovať perfektne bez najmenších zásekov, fakt ako výhodou tohto Android boxu tiež je, že vlastne má vstup LAN 1 GB za sekundu oproti tým lacnejších stovkám, takže toto vám by vám malo ísť, čo sa týka rýchlosti internetu bez najmenších problémov. Skúsime si to teraz vyskúšať. Tak skúsime si dať internet test. Tak vidíme, že cez LAN kábel to ide extrémne rýchlo, takže ja tu mám optiku od T-Comu, takže to máme upload. OK. Takže celkom fajn. OK, tak to by asi tak bolo všetko z tohto Android boxu. Ja by som určite zmenil tento launcher, ktorý mám tu pred sebou. Ja som tu robil taký iný launcher, ten si tiež môžete stiahnuť zo stránky androidbox.sk. Tak vidíme, že ja som tu dal úplne iný launcher, takže môžete si to stiahnuť tak a môžete mať iný. Ja si myslím, že tento launcher je oveľa prehľadnejší, takže aspoň si myslím, no. OK, tak to bolo tak všetko ohľadom tohto Android boxu. Hovorím, ak by som to mal hodnotiť na stupnici od 1 do 10, tak by som dal tomuto boxu číslo 7. A tie 3 výtky by som mal. Jedna výtka je, že toto neobsahuje 5 GHz Wi-Fi, aj keď v popise to je napísané, ale bohužiaľ to neobsahuje. Druhá je launcher, ja by som tu určite zmenil launcher, ako som dal predtým. A tá tretia je bohužiaľ dosť slabá podpora tohto Android boxu. Je to veľká škoda, lebo toto obsahuje Android 8.1 a myslím si, že by si to zaslúžilo väčšiu podporu.
tohto Android Boxu. Tento Android Box vás určite nesklame, škoda je toho obchodu Google Play, ale keď prižmurieme jedno oko, alebo možno že aj dva trošku, tak keď si odpočíname tie všetky nevýhody, tak určite tento Android Box vás určite nesklame, čo sa týka rýchlosti a spoľahlivosti, teploty, spoľahlivosť. Môžete tu napojiť externý disk až do 2 tera, samozrejme HDD, SSD, takže no problém. Takže niekedy sa oplatí investovať do Android Boxu trošku viac peňazí a určite nebudete sklamaní. Je tu ešte jedna apka, aj som to zabudol, táto Rec. Je to apka, ktorá nahráva plochu, môžete si tu nahrať aj nejaký seriál, alebo napríklad budete pozerať Horizon TV, tak si môžete zapnúť túto apku a nahrávať priamo obraz ako screen a dokonca so zvukom. Takže toto ako klobúk dole nad týmto Android Boxom. Ja som nemal ešte Android Box, ktorý by nahrával Android plochu so zvukom, takže toto klobúk dole nad touto apkou. Tak OK. To je tak všetko, ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem ťa, že sa pripájate aj na Facebook, na skupinku androidbox.sk, tak ak nie ste ešte pripojení, tak môžete sa pripojiť a čím je tam nás viac, tak to je ešte lepšie. OK, ďakujem za pozornosť, majte sa krásne a čau.